Zvuk, ktorý počujete v pozadí, nepatrí k nemu, ale elektrickej bráne. Neskôr sa dozviete, prečo drift na tomto stroji vyžaduje určité skúsenosti a zručnosť. Rýchle prejazdy nerovných úsekov sú pre tento Can-Am úplnou lahôdkou vďaka jeho nižšej hmotnosti a okamžitého prejavu na plyn. Strmšie úseky a nízka adhézia rovnako nie sú absolútne žiadny problém vďaka jeho obrovskej svižnosti. A naopak v pomalých a trailových výjazdoch dokáže jazdec dávkovať plyn naozaj s milimetrovou presnosťou. A vďaka jeho nízkej hmotnosti dokáže jazdec perfektne korigovať telom ťažisko stroja. Je veľmi úsmevné, že kroky kameramana je počuť o mnoho viac ako samotný motor štvorkolky. Napriek tomu, že máme radi hluk motorov, bola pre nás počas prejazdov absencia hluku niečím novým. Rozhodne to však nebola negatívna skúsenosť. Vďaka svižnosti tohto stroja sa viete pohrať kontrolovaným šmíkom v akejkoľvek zákrute. Nástup výkonu je naozaj enormný a dá sa krásne dávkovať. V prudkých výjazdoch tento stroj vôbec nestráca stabilitu a máte pocit istoty aj počas toho najprudšieho výjazdu. A pri týchto záberoch musíte uznať, že to nie je hračka, ale skutočná štvorkolka.